Útočisko pred agresivitou a nový domov našli týrané ženy v bývalom domove dôchodcov Hlohovci. Komunitný domov Ester otvorili 8. mája prestrihnutím pásky predsedníčka občianskeho združenia Ester Bibiana Trubačová a primátor mesta Miroslav Kolár. Podporiť a povzbudiť začatom diele prišla aj zakladateľka občianskeho združenia Pomoc obetiam násilia a poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Janka Šípošová. Ja sa venujem problematike obetí všetkých možných trestných činov násilia a nešťastných udalostí už takmer 20 rokov. Pretože tí ľudia u nás nemali žiadnu pomoc vlastne, dostupnú pomoc, služby, špeciálne odborné služby. Keď sa stanete obeťou napríklad trestného činu a domáce násilie je jedným špecifickým skutkom trestnej činnosti, tak sa dostanete do takého súkolia, že musíte chodiť na políciu, na súdy. Ten páchateľ, ktorý vám niečo urobí, ten má pomoc, ten dostane advokáta, ten má všelijakú oporu v zákone a každý povie, že prezumpcia neviny. No nie, tí ľudia potrebujú pomoc teraz. Mňa nezaujíma páchateľ ani to, aký trest dostane. To, čo ma zaujíma, je, aby nepokračoval ďalej v tom násilí a aby tí ľudia, ktorí sa stali obeťami násilia, mali pomoc teraz a tu, keď ju potrebujú a aby sa im ešte viacej neubližovalo napríklad necitlivým vypočúvaním policajtov alebo súdnym konaním, kde musia prísť svedčiť a ktoré ich traumatizujú a nie sú na to pripravené a kde sa im veľmi často vyjadruje nedôvera. A práve pri domácom násilí je to také viditeľnejšie, že sa tým obetiam neverí. Akože, to asi to tak ani nie je, prečo to ešte doteraz nepodala, prečo od neho neodišla. To sú také veľmi typické reakcie ľudí, ktorí nevedia, o čo to vlastne je. Takže na to potrebujú pomoc. Cieľom komunitného domova Ester je nielen poskytnúť strechu nad hlavou, ale zároveň poskytnúť pomocnú ruku, aby sa týrané ženy mohli odpútať od násilníckych partnerov a mohli začať nový život. Komunitný domov Ester je určený pre týrané ženy s deťmi, ktoré vlastne prechádzajú ťažkou sociálnou traumou, ktoré sa potrebujú dostať od manžela týrana, ale aj pre ženy, ktoré sa vlastne ocitli v sociálnej traume. To je vlastne obdobie, kedy napríklad nemajú z čoho žiť alebo proste nemajú sa akým spôsobom pozbierať v tom svojom živote. Nemajú príjmy alebo majú veľmi nízke príjmy, ktoré nepostačia pokryť náklady na bežné bývanie, treba s prenájmov alebo ubytovní alebo takých. Ženy sú prijaté na 2 roky, dostávajú zmluvu na 2 roky, kedy počas tých 2 rokov vlastne nastupujú na resocializačný program, ktorý ich bude postupne učiť vlastne vrátiť sa späť do spoločnosti, do komunity, zaradiť sa. Majú vytvorené podmienky, aby nestratili pracovné návyky. Objekt na Dilongovej ulici patrí do vlastníctva mesta Hlohovec a Slovenského Červeného kríža a občianske združenie Ester ho má v prenájme. Od roku 2013 nebol využívaný a o jeho úpravu pre súčasné účely sa postaralo združenie z vlastných a sponzorských zdrojov. Vnútorné vybavenie získali od občanov prostredníctvom výziev na sociálnej sieti. Kapacita domova je 8 matiek s deťmi, 7 stabilných a jednu, aj keď teda my ako občianske združenie alebo zariadenie nezriadované štátom, nám z toho tá povinnosť nevyplýva, ale chceme výjsť v ústretí vlastne mestu, tak sme jednu tú izbu ponechali ako tú krízovú, hej, že v nejakom prípade, že sa niečo vážne stane, ja neviem, katastrofa, vyhorenie, alebo nejaký vážny prípad, že potrebujú rýchlo tú rodinku umiestniť, tak na to máme určenú jednu izbu pre nich. Bezpečnosť areálu je riešená elektronickým vrátnikom, 24-hodinovou službou a kamerovým systémom. Chod centra je financovaný tak, že každá matka si platí energie. Majú to paušálne vlastne vypočítané na počet detí, zaplatia si za tie náklady a ostatné všetko idú zo zdrojov 2% alebo sponzorských darov a niekedy z vlastných váčkov. Aké služby poskytuje domov ženám? Ženám poskytujeme základné právne a sociálne služby, psychologické poradenstvo, ale len v rámci vnútornej komunity. Ak teda potrebujú vážnejšie ošetrenie ako lekárske, aj psychologické a psychiatrické, tak sú lekári, ktorí sú ochotní s nami spolupracovať a vlastne naše klientky môžu navštevovať ich ambulancie. Sú chvíle, v ktorých cítim pevnú zem. Áno, tie všetko.
tak vzácne sú aj také, kde viac nevládzem. Neviem, prečo vstávam, neviem, ktorý chvíľ je viac. Cítim však, že Boh je blízko k nám, blízko k nám. Ja kým som sa nedostala do parlamentu, tak som vlastne stále narážala na totálny nezáujem, neznalosť problematiky. Napriek tomu, že v Európe práve teraz v týchto dňoch sa oslavuje 25 rokov starostlivosti alebo pomoci obetiam a my sme ako organizácia Pomoc obetiam násilia veľmi rýchlo sa pripojili k tomuto hnutiu, ale bez výrazného záujmu štátu. Kedysi ešte boli roky, kedy štát nejakým aspoň symbolickým spôsobom prispieval na prevádzku tých služieb. Teraz je nádej, pretože Európska únia prijala smernicu, ktorú musia prijať alebo prispôsobiť svojim podmienkam všetky členské štáty. Do novembra 2015, tento rok máme deadline, no a Slovenská republika sa konečne odhodlala, že pripraví zákon, samostatný zákon o obetiach. Tak ja dúfam, že to naozaj spravíme, lebo sa to dosť odklada, odtláča a že ten zákon bude, aby sme mali oporu v zákone v tom, aby sme vedeli povedať, čo obete potrebujú, aké majú práva, teda čo si voči nim nikto nesmie dovoliť a čo naopak je povinný im poskytnúť. Že majú jedno z prvých práv je právo na tie odborné služby a na to, aby boli prístupné tam, kde oni žijú, aby sa dostali k odbornej pomoci. Záležitosť financovania tých služieb a potom, čo je jedna taká veľká vec je, že pracovníci, ktorí pracujú s obeťami, či policajti, justiční pracovníci, nemajú špecializovanú prípravu, nie sú odborne pripravení na tú prácu. Čiže tam sa veľakrát stáva to, že zraňujúco pristupujú alebo pracujú s tými obeťami. Takže vzdelávanie, kontinuálne vzdelávanie policajtov od strednej školy až po tie ďalšie úrovne a oblasti. No a tiež je veľmi dôležitá oblasť odškodňovania obeti a finančnej pomoci vtedy, v tej chvíli, keď ju potrebujú, keď zostanú bez prostriedkov, keď sa na nich valia exekúcie kvôli tomu, že nie sú schopné platiť, tak potrebujú naozaj takú praktickú pomoc. Nielen takúto, že sa poskladajú blízki ľudia, alebo susedia, alebo teda postará sa komunita, ale musí sa o to starať aj štát, lebo nie každý má takú možnosť vo svojej komunite.